Aj 42. ročník slávnej Dudinskej 50-ky prilákal pretekárov z celého sveta. Opäť budú zastúpené krajiny zo všetkých obývaných kontinentov. Do vedna budú športovci zastupovať 32 štátov. Tentoraz patrí meeting v našom kúpeľnom mestečku k tým so zlatým štatútom svetovej atletiky. A takých je na svete iba 7. A je to niečo, čo nás motivuje k tomu, aby sme v tomto podujatí pokračovali, a vidíme to aj na samotnej účasti. Máme prihlásených približne 320 pretekárov z 32 krajín. Najlepších chodcov z celého sveta. Je to naozaj prestížne podujatie, ktoré každoročne prináša jedny z najlepších výkonov v rámci chôdze do svetových rebríčkov. Budeme mať naozaj veľmi bohatú účasť špičkových pretekárov. Napríklad David Tomala, olympijský víťaz na 50 km. Budeme mať olympijskú víťazku Číňanku Liu Chong, ktorá má 3 medaile z olympijských hier, zlato, striebro, bronz. Takisto má 5 medailí z majstrovstiev sveta, z toho 4 zlaté. Budeme mať majstra sveta Arevalo Aider, Kolumbíčan. Budeme mať majsterku sveta Kimberly Garciu Leonovu, vicemajsterku sveta Katarzynu Dzieblo a mnoho ďalších špičkových chodcov. Na 35-kilometrovej vzdialenosti sa bude konať aj slovenský šampionát, na ktorom sa bude bojovať aj o účasť na majstrovstvá sveta v Budapešti. U mužov bude k favoritom patriť naša chodecká jednotka súčasnosti Miro Úradník. Prvé preteky sezóny veľké, takže nesmierne sa na to teším a vždy sa od toho odrazí tá sezóna. A je to srdcovka, dá sa povedať, že potom tie meetingy už budeme viacej ťahať do 20 km a do rýchlosti, takže toto je taká prvá 35-ka. Obvykle v Dudinciach sa rok pred olympiádou už bojovalo aj o miestenky na Sviatok športu. Teraz je ale všetko trochu zamotané a stále sa nevie, ako to bude pod 5 kruhmi z 35-kou vyzerať. Na jeseň už World Athletics aj vydala prvé kritériá, to znamená, že na budúcoročných majstrovstvách sveta chôdzi družstiev 2024 sa malo nominovať prvých 16 družstiev. No dneska máme informácie, že ani to nebude možno tak a že bude možno nejaká iná súťaž v štafetách chodeckých. Takže pre nás, pre chodcov, je to absurdná situácia, že rok pred olympiádou v marci ešte nemáme jasné kritériá.